Ja by som vás prosila, keby sa mi dali kúšne mesa, ale také bez kosti. Tak tá ruka má. A on hovorí, takto sa ozeral, hore dole poozeral sa po tom mese. A viete, čo je bez kosti? Piča. A piču tu nemám. A čo mu potom dal? Čo jej dal potom? Oťave tam potom volačo. A bolo tam ľudí veľa v tom obchode. Ale ona, taká panička, že si prosí kúšne mesa, ale keby ste mi dali, ale také, čo je bez kosti. A on sa pozerá po tých klínach, kde tam malo to meso a pozeral sa. A viete, čo je bez kosti? Je piča a piču tu nemá. A to sa akože naozaj stalo. Čo je? Že to sa akože naozaj stalo. Naozaj sa to stalo. Je? A oni dole zabíjali aj po 3 kúsky toho dobytka. Doma zabíjali. Tam mali dole bytúnok a tak pri potoku bol dola dolného mlyna. Tam mali vymurované takú miestnosť na 4x5. Tam je. A tam a tí mali koňa mali, voz mali a takto vozeli tam, keď išli zabíjať ten dobytok, tak mali aj 3 kúsky za vozom uviazaného. A potom, čo na hore to meso vozeli. Ale viete, čo je bez kosti? Sa pozeral po tých klínach, kde to meso mal povešané. Je pičo, a piču tu nemal. To bol taký, yes, Mikloš. Mikloš, ale volá, ktorý z nich nemal náhodou aj ženu, čo tam pri Vilmušovi bývala. Ale ešte nie. Či to bol druhý Hoffman, že? Oni boli 3 bratia. A vieš, jeden sa volal Janko, ten bol inžilierom. Ten sa volal Janko. A ten mal dom, ešte tu, kde je nábytok, kde sa predáva. Ten tam býval. Ten bol inžilierom. A tí dvaja, aj to poschodie, aj to bolo ich. To poschodí hore. A to bolo ich. Ale tam bola kedy, kde je ten nábytok, tam mali pajtu, tí Hochmanovci. Aha. Bola keď tam mali pajtu. A potom z tej pajty, tam pajtu tu zbúrali, a potom tam si spravil ten najmladší syn, Janko. A tamto bývanie. Hoffman. No a ten sa ako volal, ten Hoffman? Čo mal za ženu tú Magdu, však tá ešte žije. No, to boli synovia potom, to si neviem. O tých mladých ja nich neviem. Však tento už zomrel, ten Hoffman, však to bol ako... Viete, kde býva Vilmuš Karba? A čo kde býva? No kde býval, no však už nežije. Áno, prúšie. No však tam dole na Staničnej, kde býva. No. Ja to tam neviem, ako to tam mali postavané, neviem ti povedať. No, tak potom o 2 domy vyššie potom bývali tí Hoffmanovci. A počúvaj, a potom... To bol istý Jozef, sa volal, Jozef Hoffman. Neviem, potom mladý, o mladých, ja neviem povedať nič o mladých. A čo bol v krčme? Čo mal v krčmu, to bol Karol. To bol Karol, čo bol v krčme viacej. A čo mali mesiarstvo, to bol Mikloš. Tam bol. A v mesiare, áno, to bol Mikloš a Karol bol v krčme. A tento sa ako volal, čo býval pri cintoríne? Neviem, to už boli synovia, to už bolo ešte 3. pokolenie. Ale nie, však to sa už nebohí všetci. No, a čo mali otca?
A tá krčma bola kde? No tam, kde, áno, kde, Aha, tam, hej. a na tom uhle bola tá krčma. A ten starý A širát, tento dom, čo je tu pri cintoríne, ten veľký, Čože? kde je teraz tá pizzeria? Tam pri cintoríne, ten veľký dom. viem. Tam bol zubný doktor. Ten sa pýtam, kde písal Nemček. Tam bol zubár. Hej? Áno, ten sa Nemček písal. A potom my ste to kúpili Hochmanovci. Tak sa mi vidí. No a ktorí Hoffmanovci, títo? Z týchto, áno. A my ste potom býval ten Janko Hochmaneje. Tak sa mi to potom oni kúpili. No, však to. Pri tým Doríne. A teraz tam býva, ono. A nalož tam dreva. Nalož tam dreva. Tie kúreľa teda, aby sa kúrelo. Povedzte ešte voľaký vtip. Čože? Povedzte ešte voľaký vtip. A čo ma fotíš? No, Ja ti za to capím, ja ti to vyletím aj za ruka ti odletí preč. To to už. prečo? Jak to uložil, bude mega hit. Povedzte ešte voľaký vtip. No ja už nehovorím, ja díš. Ty zás hovor ty. Lebo Daňo nech vypráva.